Takmer 250 kilometrov rozdelených do 6 etáp, tony piesku a miestami aj 40-stupňové teplotné rozdiely. Tieto atribúty sa spájajú s najťažšími bežeckými pretekami na svete Marathon des Sables. Ivan Sabo je prvým Slovákom, ktorý zvládol saharské dobrodružstvo. Celý závod je urobený tak, že každý musí bežať sám za seba, každý má celú výstroj a všetko so sebou. Jediné, čo dostáva od organizátorov, je voda, prídel vody, ktorý je limitovaný na nejaké množstvo 9 až 15 litrov denne a tu dostáva priebežne na jednotlivých stanoviskách, čiže nie je to, že celý deň si človek musí tých 15 litrov brať, ale na začiatku dostane 3 litre a potom každých 15 kilometrov si môže zobrať ďalšiu fľašu. Stráva, výstroj, všetko si musí každý účastník dnes na chrbte. Cca niekde okolo tých 10 litrov a 10 kilogramov až do tých 18 kilogramov. S tým človek štartuje. Hľadal som niečo, čo by ma zaujalo a čo by bolo vyslovene výzvou prekonať sám seba a dokázať sám sebe niečo, čo bežní ľudia nerobia, alebo nie väčšina ľudí. Takže je to o takom prekonávaní sám seba. Niečo si vytýčiť a potom skúsiť, že či na to mám, či moje telo zvládne prekonať niečo viacej ako tú bežnú rutinu. Ozajstnou zaťažkávacou skúškou býva 4. etapa, ktorá tentokrát merala 82 kilometrov. Tam väčšina ľudí už naozaj cíti tie predchádzajúce 3 etapy, už to má v nohách a už naozaj trpí a zrazu je tam 82 kilometrov pred každým. Ale ja som najväčšiu krízu zažíval ešte etapu predtým, keď mi opuchli nohy, takže už som nevedel obuť nohy do topánok a bolo to vlastne boj vyslovene sám so sebou. Tá kríza teda na mňa doľahla o trošku skôr než možno na iných ľudí, ale približne okolo tej 3. 4. etapy. Na nešťastie hneď na druhý deň sa mi pokazil solárny nabíjač, čiže som došiel o hodinky hneď na druhý deň a tým pádom, aby som mal predstavu, kedy musím piť, nakoľko počase človek prestane mať ten pocit alebo tú potrebu, že chcem teraz piť, takže som musel rátať. Mal som vypočítané, že keď napočítam do 1000, je to približne okolo 10 minút a vtedy musím piť. Takže od nejakého 2. 3. hodina to bolo viac menej o počítaní. Čo ťa ten maratón naučil? Naučil ma, že vytrvalosťou sa dá veľa zvládnuť. Človek má o mnoho väčšie zdroje energie, než si predstavuje. Ja som začal behať pred rokom. Pred rokom som sa dal na behanie, čiže pre mňa to je naozaj veľmi krátkodobá skúsenosť. Zrazu som zistil, že človek, keď sa naozaj vyhecuje a keď niečo preto robí, tak dá sa s tým telom robiť o mnoho viacej, než máme v mysli zakodované, že si myslíme, že toto nezvládneme.